Takže dobrý večer. Je mi naozaj veľkou cťou, že v podstate po tom, ako sme podpísali jedno z veľmi dôležitých ľudí u nás v klube, Martina Ševelu, na ďalšie obdobie, máme možnosť predĺžiť kontrakty a začať, alebo respektíve pokračovať ďalšej spolupráci s dvoma veľmi kľúčovými ľuďmi v rámci šatne AS Trenčína, s jedným nováčikom, ale myslím si, že na naše pomery a pre slovenský futbal veľmi zaujímavým hráčom a talentom, ktorý bude ďalej rozvíjať svoje pôsobenie a svoj športový rast v Trenčíne, Maťom Šulekom, a že v podstate budeme pokračovať ďalšej spolupráci, ktorá má pre nás nesmierny význam. Už len z pohľadu toho, že Matúš aj Maťo Šulek sú v podstate ako keby naše deti. To znamená, že naozaj vyrastali v Trenčíne a od tých najnižších, alebo respektíve najmladších vekových kategórií sa u nás ten futbal hrať naučili a v podstate veľmi zaujímavo pôsobia v dnešnom našom klube a myslím si, že aj na slovenskej národnej scéne. No a Šeďo, ktorý si samozrejme odžil svoj neuveriteľný príbeh v rámci nášho klubu, lebo viete, že 5 rokov v úvodzovkách kryl chlebát Milošovi Volešákovi a nakoniec sa stal z neho jeden z najväčších hrdinov z hľadiska nášho historického úspechu počas minulého roka. Takže ja som na to veľmi hrdý, som veľmi rád, že oni absolútne chápu to, čo sa v tom Trenčíne deje. Rokovania boli veľmi rýchle, promptné a vzhľadom na to, že každý má svoje postavenie a svoju cenu už v tomto, či už vekovej kategórii, alebo respektíve odžitia toho, čo v tom klube pôsobili, pristúpili k tomu presne tak, ako si náš klub predstavuje. To znamená, že obidve strany musia byť spokojné a keď budú obidve strany spokojné, tak potom sa dajú robiť ďalšie veci, ktoré môžu byť zaujímavé pre ich budúcnosť a pre budúcnosť tohto klubu a oni svojou prítomnosťou alebo respektíve svojim odchodom môžu pomôcť ďalej rozvíjať talent ďalším talentovaným hráčom, ktorí prichádzajú z nižších vekových kategórií a priniesť im či už finančné ohodnotenie alebo respektíve nejakým spôsobom princíp toho, že toto sú tí, ktorí tu vyrástli a to sú tí, ktorí budú svoj talent rozvíjať v nejakom inom zaujímavom európskom klube. Ja im za to ďakujem. Myslím si, že z hľadiska svojho postavenia, či už v kabine alebo z pohľadu klubu ďalej, majú čo tým chlapcom odovzdať a ja som rád, že sme sa dohodli a že budeme ďalej pokračovať. Koľko, samozrejme, ukáže čas, ale toto je princíp vzájomnej dôvery a vzájomnej spolupráce a filozofie nášho klubu. Ďakujem. Tak aj odo mňa dobrý večer prajem. A tak ako pán Rybniček povedal, rokovania boli, v podstate bolo to rýchle a z mojej strany ja som veľmi rád, že mi klub prejavil takúto dôveru do ďalších rokov a z mojej strany nebolo na čím váhať, takže ja som veľmi spokojný a dúfam, že táto spolupráca bude naďalej taká úspešná, ako bola posledné roky. Dobrý večer aj odo mňa samozrejme a pocity sú vynikajúce, myslím si, že obidve strany sme sa veľmi rýchlo dohodli, možno až na dočakovania rýchlo, obidve strany sú veľmi spokojné. Ja som v tomto klube už vlastne od detstva, čiže ja som klubu zaviazaný tým, čo mi všetko dal a snažím sa robiť všetko preto, aby som to splatil naspäť a tým, že sme podpísali dlhodobú zmluvu, je to možno aj odo mňa také poďakovanie klubu a takisto klub, že mi ďalej verí, takže pre mňa je to veľmi silná vec a veľmi si to vážim a budem robiť všetko ďalej pre Trenčín. Večer. Tak ja som rád, že klub mi ponúkol tento kontrakt. Verím, že mu splatím to, čo do mňa vkladá a budem ďalej na sebe pracovať, aby som sa udržal čo najdlhšie v tomto týme. Môžeme najskôr na pána Rybnička. Zaujímavá ma dĺžka tých kontraktov a akým spôsobom sa tam možno navyšovali. Okoľko bude musieť klub výrazne viac siahnuť do peňaženky? Tak samozrejme v tomto prípade
To tomu klubu vôbec nie je ľúto, pretože sú to kľúčoví ľudia z pohľadu celkového vývoja. To, že budeme trošičku siahať do tej našej peňaženky, urobíme veľmi rádi, pretože oni si to naozaj zaslúžia. Čo sa týka Šedia, čo sa týka Berina. Berino bol v tej dimenzii tých našich mladých hráčov a dlhodobo predvádza výkony a viete dobre, že tých šumov začína byť okolo neho veľmi veľa a myslím si, že je to jeden momentálne z najcennejších hráčov, čo sa týka slovenského trhu a na základe toho, aj keď sme ešte mali kontrakt na ďalšie 2 roky, proste prišla z našej strany ponuka aj z toho dôvodu, lebo si myslíme, že si zaslúži lepšie ohodnotenie z pohľadu toho, ako mal a sme radi, že k tomu pristúpili veľmi, veľmi pozitívne a myslím si, že toto je to, o čom sme hovorili pred chvíľkou. Čiže Berino na ďalšie 3 roky, Šeďo tiež na ďalšie 3 roky a Maťo Šulek na 4 roky. Môžem na Matúša, spomínajú sa tie šumy ohľadom možného trojho prestupu do silnej zahraničnej ligy, tak otázka smeruje k tomu, že koľko tých výplat si chceš do nového kontraktu vôbec vybrať. Tak toto je možno veľmi zavádzajú tá otázka, pretože v tom futbalovom živote človek nikdy nevie, čo ho čaká. Keď môj čas príde za 2 mesiace, alebo príde za pol roka, alebo nepríde vôbec, to je vždycky vo hviezdach. Ja robím všetko preto, aby som v Trenčine podával 100% výkony, aby som bol v tomto družstve platný a aby som mu pomáhal k víťazstvám. A ja si veľmi vážim, že tu môžem byť a to, že ma vychovali, to je, myslím si, že to najviac, čo mi mohol klub hoci ktorý dať. Takže ja som Trenčinu nesmierne zaviazaný a možno aj podpisom tejto zmluvy som dokázal, že Trenčinu, aj keby som odišiel, chcem splatiť to, čo do mňa vložil. Keď sme pri Matúšovi, keby prišla teraz nejaká ponuka, na akú sumu si ho možno cení Trenčín momentálne? Treba veľmi otvorene povedať, že pri momentálnej výkonnosti, ktorú Matúš predvádza, je to jedno z tých turbulentných období, ktoré sa teraz odvíja z pohľadu negociácií, respektíve komunikácií s jednotlivými klubmi, ale nie preto, že my by sme do toho tlačili, ale práve preto, že on svojimi výkonmi proste podnecuje všetkých ostatných takto uvažovať. Je veľmi dneska ťažko povedať, o akú sumu sa jedná, ale ja som o tom presvedčený, že Matúšova hodnota nie je len v tom, aký je futbalista, ale aký je človek, aký je charakter a čo všetko dokáže na tom ihrisku odviesť. A to si myslím, že dneska na dnešnom trhu, nie len slovenskom, ale európskom, sú predovšetkým títo hráči nesmierne cenení vďaka tomuto. To znamená, tam sa odpúšťa aj možno trošku isté technické nedostatky alebo niečo, čo ten Matúš ešte stále samozrejme má, on to vie, ale toto, čo v sebe skrýva ako hráč a tú neunavnú proste usilovnosť, vôľu, hej, permanentne z 90 minút je niečo, čo sa mu v živote strašne vráti. A ja predpokladám a úplne neskromne a úprimne hovorím, že keď odtiaľ to odíde a bude všetko v poriadku a bude zdravý, tak to bude jeden z najväčších prestupov, ktorý sa na Slovensku udial. Čiže bude sa začínať na 6-cifernej sume? Bude sa začínať na takej sume, aká je jeho hodnota. A smeruje všetko k tomu, že odíde už teraz v zime? To nevieme, ako to je presne o tom, jak povedal aj Matúš, proste či odíde teraz alebo o pol roka. Ja jednoznačne viem, že my sme klub, ktorý je takto nastavený. On to vie tiež, my sme sa o tom bavili, keď príde tvoja možnosť teraz, odídeš teraz, keď príde o pol rok, odídeš o pol roka, keď príde o rok, odídeš o rok. My len vieme, že proste do tohto človeka sa oplatí nielen investovať čas a peniaze, ale oplatí sa investovať to, čo môže do budúcna slovenskému futbalu priniesť strašne veľa. To je podľa mňa obrovská výzva a dovolím si tvrdiť, že aj v najbližšom období pre reprezentačného trénera, pretože takíto hráči sa veľmi ťažko hľadajú na dnešnom trhu. Bez ohľadu na to, že to je teraz Matúš Bero a bez ohľadu na to, že sa jedná o AS Trenčín, jednoducho hovorím to úplne tak, ako to hovorím. Takíto charakterní hráči s takýmto prejavom sa veľmi, veľmi ťažko dneska hľadajú a sú veľmi cenení, naozaj. Spomínali
ste nejaké vyjednávania, došla už nejaká konkrétna ponuka, ktorou ste sa zaoberali? Ja si myslím, že ešte 5 kôl dokonca, všetko riešime v súčinnosti s nejakými debatami, proste je tam viacero možností, naozaj je tam viacero možností a my sme asi dneska v takej situácii, že budeme si mať asi aj v úvodzovkách z čoho vyberať. To znamená, že dneska ten Trenčín predstavuje niečo, čo začína byť pre tie kluby nesmierne zaujímavé, lebo okrem toho, že tí hráči sú strašne mladí, sú aj veľmi dobre pripravení. A či už je to dneska Lobotka, alebo Ramon, alebo proste je to Simon, alebo proste ďalší hráči, ktorí od nás odchádzajú, začínajú nám robiť veľmi dobré meno. Nie len teraz sebe, ale aj klubu. A preto tí agenti sem pravidelne chodia, navštevujú ten klub a teraz hovoríme o Matúšovi Berovi, ale myslím si, že 70-75% kádra má dneska veľké možnosti na to, aby niekoho zaujali a možno v najbližšej dobe sme sa bavili o nejakom transfere, ale presne takto to má byť založené, presne o tom toto je. Ten klub niečo dáva a ten hráč niečo vráti. Ale on nevráti ani pre Rybnička, ani pre Linga, ale vráti len naspäť pre ten klub, pre tých ďalších hráčov, pre tých Šulekovcov, pre tých Jančovcov, pre tých ďalších, ktorí vlastne prichádzajú. A toto musí byť pointa a tí hráči si toto musia uvedomiť. A okrem toho, že sú tu zahraniční, sú tu aj slovenskí. A dneska sa bavíme o slovenských hráčoch, ktorí naozaj sú v kurze a majú pre ten klub nesmiernu hodnotu a ja som rád, ako ste počuli, že oni to cítia podobne. Lebo to je podstata tej našej spolupráce. Otázka na Matúša, možno ešte vysnená liga, vysnená. Tak moja vysnená liga je samozrejme anglická Premier League, pretože to je ten štýl hry, ktorý ja milujem. To, že sa tých 90 minút nezastavím a je tam strašne veľa emócií a dokonca tam nevidím ani nejaké zdržovanie, takže tam tí fanúšikov ešte ich ženu do toho, aby sa lietalo hore-dole po ihrisku a možno toto je to moja vysnená liga, pretože sú to veci, ktoré ja na futbale zbožňujem a ktoré milujem a je to toho, čo ma robí šťastný. Tak nie je otázka na pána Rybnička. Chodia sem skáti z Anglicka? Ja, tak ako ja nepoviem, žiadne tajomstvo, veď mali ste to možnosť čítať v médiách. Dneska tu bol scout Celticu Glasgow, teraz som sa s ním rozprával. Minulý zápas bol scout Celticu Glasgow, iný človek, ale tiež pracujúci pre ten klub. Hej. Predtým tu bol Arsenal, predtým tu bol Liverpool, teraz nedávno tu bolo AC Milano, bolo tu Gent. Proste to sa tu len tak naozaj hemží a na slovenské pomery je to neuveriteľné, ale je to tak. A tí ľudia sem neprichádzajú preto, aby si zalietali z Belgicka alebo z Anglicka sem do Trenčína, ale prichádzajú pre niečo. A ja hovorím, možno aj ten... Tá zaujímavosť toho Matúša dneska, o ktorom sa bavíme, prináša niečo zaujímavé pre toho Šuleka, alebo pre toho Šeďa, alebo pre iných hráčov. Toto je niečo, čo sme 8 rokov tvrdo dreli, aj s týmito ľuďmi. A dneska sa pri tom v úvodzovkách zabávame a sme radi. Môžem ešte jednu na Igora. Tu v podstate sa Matúš spomína ako vlády, že tá zmluva sa predlžuje, ale skôr či neskôr odíde. Aký je ten postoj u teba? Ty si čakal dlhšie, nenaskočil si v tínedžerskom veku ako chalani po tvojich bokoch, čiže týmto podpisom z mojich chceš povedať, že chcem sa v Trenčíne usadiť už dlhodobou? Tak ja som na svoju šancu čakal, ako sa povedal, dlhé roky a neviem, že alebo nebolo by to dobré, že nebolo, ale proste ani nechcem po jednom roku tu skončiť. Proste ja som na to strašne dlho čakal a ja si to chcem, snažím, teraz si to užívam a samozrejme aj do ďalších rokov. Chcem, aby som bol v tomto klube a samozrejme, aj keď už mám určitý vek, ale na brankára to ešte nie je veľa a stále sa snažím napredovať a stále chcem byť lepší.